Vítam vás na stránke autistickécentrum.sk. Táto časť sa orientuje na tie najčastejšie prejavy poruchy autistického spektra v dospelosti, ktoré sa týkajú sociálnych interakcií. Sem patria medziľudské vzťahy, ako napríklad partnerské vzťahy alebo aj vzťahy na pracovisku. Veľa ľudí nemá rád tzv. Small talks a osoby s autizmom sa tomu úplne vyhýbajú. Povrchné a nikam nevedúce rozhovory, napríklad o počasí, považujú za neuveriteľne vyčerpávajúce, pretože nevidia zmysel takéhoto rozhovoru. Priznajme si, všetci sme už viedli podobné rozhovory, možno v práci čakajúc pred kávovým automatom alebo v jedálni s kolegami počas obeda. Tieto rozhovory sa nevedú pre ich hlboký intelektuálny obsah, ale skôr na udržanie spoločensky očakávanej a priateľnej interakcie v danej sociálnej situácii. Pre väčšinu dospelých s poruchou autistického spektra je však veľmi ťažké sa v týchto situáciách orientovať. Pretože často nechápu, prečo by sa mali napríklad počas obeda rozprávať o počasí. Majú tiež problém odhadnúť, do akej miery by sa mali do takéhoto rozhovoru zapojiť, alebo v akých meteorologických detailoch by mali danú tému prebrať. Sú tiež frustrovaní z toho, že nevedia, kedy a kto tento úplne zbytočný rozhovor ukončí. To samozrejme neznamená, že osoby s poruchou autistického spektra neradi zdieľajú svoje myšlienky. Práve naopak, komunikatívnejšie osoby sa radi rozprávajú. Keď sa téma rozhovoru týka ich okruhu záujmov, takt poskytuje logický rámec, zrozumiteľný obsah a časovú štruktúru celej sociálnej interakcie. Sociálny aspekt interakcie však pre nich zostáva veľkou výzvou, pretože sa snažia udržať tému rozhovoru v rámci svojich záujmov, a to často aj napriek nezáujmu svojich komunikačných partnerov. Preto aj tí, ktorí sú úspešne integrovaní na trhu práce, si často volia povolanie, v ktorom sa môžu vyhnúť neurotypickej komunikácii. Ťažkosti v sociálnych interakciách, nielen v profesionálnom, ale aj v osobnom živote, patria medzi najväčšie výzvy pre dospelých s autizmom. Zložité bludisko sociálnych vzťahov funguje podľa logiky, ktorá je pre nich často nepochopiteľná. Labyrint malých gest, významov a emócií schovaných medzi riadkami sťažuje vytváranie a udržiavanie blízkych priateľstiev a vzťahov. Dlhodobá frustrácia vyplývajúca zo stresujúcich interakcií môže viesť k úzkostným stavom. Preto je dôležité, aby ľudia s autizmom žili v podpornom prostredí, kde sú pochopení a akceptovaní podľa svojich možností a potrieb. Sociálne situácie alebo udalosti plné podnetov môžu osoby s autizmom nadmerne stimulovať, čo môže viesť k rôznym reakciám. Niektorí môžu byť po náročnej prezentácii v práci alebo rodinnej oslave úplne vyčerpaní, keďže s takýmito situáciami sa dokážu vysporiadať len s pomocou už spomínaného maskovania. To znamená, že sa snažia zapadnúť, správať sa ako všetci ostatní, len aby splnili sociálne očakávania. Avšak to vyžaduje od nich úžasnú koncentráciu a preto je to pre nich aj nesmierne vyčerpávajúce. Je úplne pochopiteľné, že po takomto psychickom a emočnom vyčerpaní potrebujú byť o samote, aby sa zregenerovali. Alebo práve naopak, pomáhať im môže aj to, že v chápavom prostredí môžu otvorene vyjadriť svoje pocity a potreby. Ďakujem vám za pozornosť.